A poďme na to. Prázdnou muži, nech sa páči, trať je vaša. No ale chalani boli veľmi nedočkaví a nie len jeden, ale minimálne traja samozrejme. Takže ešte jeden pokus. No ale tam bolo veľké pošmyknutie bečkára, takže prúdára veľmi spomalil na ľavej strane, ale uvidíme, ako to ešte vyťahne. Bola tam aj bublina nabraná. Takže tie výstreky už nebudú také skoré. No a máme hotovo. 18.07 výsledný čas napravo od chalanov z Prázdnova, 18.07 výsledný napravo Prázdnov muži.